Slovensko práve rieši a dá sa povedať doslova veľmi akútne svoju budúcnosť. Už 2 týždne si budúce vládne strany delia ministerstva. Pre koronavírus končiaca vláda vyhlasuje mimoriadny stav. No a to všetko v čase, keď sme svedkami bezprecedentného zatýkania sudcov vrátane zastupujúcej šéfky Najvyššieho súdu. Ide tu konečne o postupný rozklad mafiánskeho štátu? Dokáže končiaci premiér a jeho vláda nápor týchto udalostí zvládnuť? Prečo sa nastupujúca koalícia najskôr nedohodla na ministrovi zdravotníctva? A bolo správne, že sa prezidentka rozhodla podpísať predvolebný zákon o 13. dôchodkoch? No a o tom všetkom sa budeme baviť dnes tu v štúdiu s bývalou premiérkou, profesorkou Ivetou Radičovou. Pani profesorka, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň želám. Ďakujeme. Napriek situácii, v ktorej sme. Tak, a napriek tomu, že teda tá situácia je taká, ste prišli a veľmi pekne vám za to ďakujeme, tak poďme hneď teda práve k otázkam, ktoré sa týkajú tohoto. Vláda mimoriadny stav vyhlásila. Chcem sa vás teda opýtať ako bývalej premiérky, ako vôbec vnímate počínanie si končiaceho premiéra Petra Pellegriniho, ktorý je zároveň aj zastupujúcim ministrom zdravotníctva a samozrejme aj celej jeho vlády. Dovolil by som si zacitovať veľmi krátku vetičku zo zdroja Asociácie nemocníc Slovenska. No tak tí hovoria, že stav pripravenosti a úprimnosti vyhlásení je na úrovni komunistickej strany Československa a Černobylu. Máte teda podobný pocit, alebo ako to celé sledujete? Predovšetkým vyhlásenie Svetovej zdravotníckej organizácie, že ide o pandémiu, treba brať veľmi a veľmi vážne. Mohli by sme začať okamihom, či všetky inštitúcie zareagovali v čase, keď mali zareagovať, teda už v decembri minulého roka, alebo prišlo k oneskoreniu. No pri najmenšom v januári, povedzme. Prišlo k oneskoreniu, áno, prišlo k oneskoreniu. Plakanie nad rozliatým mliekom nie je na mieste. Podstatné je príjmať urýchlenie opatrenia, ktoré budú napomocné a budú situáciu pomáhať riešiť, ale najmä počúvať expertov. Počúvať expertov, počúvať vedu, počúvať výskum, pripraviť všetko preto, aby sme dokázali monitorovať, testovať v oveľa väčšom rozsahu, ako to činíme dnes, lebo tu je hlavný moment, ktorý treba zdôrazniť a ktorý treba riešiť. A samozrejme, spolu s tým sa spoliehať na zodpovedné správanie sa každého jednotlivca, ktorý bol v krajinách, odkiaľ hrozí nákaza. Nechcem rozširovať ani paniku, ani strach, ale v každom prípade platí, že treba brať vážne, do akej miery sú naše štátne hmotné rezervy pripravené na takéto situácie ohrozenia. Sme svedkami toho, že nie sú pripravené. Zároveň vnímame, že mimoriadny stav musela vláda prijať aj z dôvodu, aby zastavila už biznis rozbiehajúci sa export na pandémii. Export týchto vecí niekde, áno, do zahraničia. A ochranu toho, aby nedostatočné ochranné prostriedky sa stali dostatkovými aj v Slovenskej republike. Z tohto hľadiska tá reakcia je o niečo oneskorená, to musím konštatovať. No, dovolte k tomuto len dve krátko, aspoň teda z vášho pohľadu, ak môžem poprosiť, krátke reakcie, dve podotázky. Tá prvá, nemáte pocit, pani profesorka, že tá nastupujúca vládna koalícia, ktorá teda tvrdí od už spred 2 týždňov, že rieši rozdelenie ministerských postov, to programové vyhlásenie má prísť vraj na radu až potom, že teda už minulý týždeň sa mohli spoločne dohodnúť aspoň na ministrovi zdravotníctva, ktorý už dnes mohol kooperovať s končiacim ministrom versus teda respektíve lomeno premiérom? Vidíte, ukazuje sa, ako je dôležité v politike veľmi vážiť slova. Pretože odznela veta, že táto vláda už má len kúriť a svietiť. Predstavme si nepredstaviteľné a nesmierne nezodpovedné, že by toto odporúčanie súčasná vláda zobrala naozaj vážne. No, bolo by to paradoxné napriek tomu, alebo teda najmä s tým, že práve dnes im možno budúci premiér Matovič odkázal, že majú do posledného dňa makať. Ale predtým odznela veta a šúchať nohami tak a podobné vety. Presne tak. Tieto spôsoby, ktorých autorom je pán Robert Fico, a počúvala som aj osobne túto vetu opakovane, mám kúriť a svietiť a neriešiť krízové situácie. No,
To je absolútne nevhodné. Treba v politike vážiť slova. A to aj vtedy, keď hovorím a adresujem to odchádzajúcej vláde. Tu sa úplne zlikvidoval nejaký precedens spoločnej zodpovednosti za stav vecí verejných. Odpustme si vnášanie politického rozmeru do tak vážnej situácie, ktorú teraz zažívame. A mali by toho byť zodpovední politici v súčasnosti schopní a teda aj by mali byť schopní účinnej spolupráce s existujúcimi reprezentantami, či už na ministerstve zdravotníctva, ale aj v iných rezortoch. No, my sme, prepáčte, nám do toho skočím, včera boli svedkami aj toho, čo zachytili kamery, teraz neviem, či pred alebo po tlačovke predsedu vlády zastupujúceho ministra Pellegriniho s ministerkou vnútra Sakovou, kde teda hovorí, že to bude stať ale teda poriadny balík, ale to už si zaplatia oni, čo nás je. To len parafrázujem, aby bolo jasné, necitujem. Čiže aj toto, o tomto sa rozprávame. Ale takto sa zodpovedný politik zásadne nespráva, je mi to až cudzie, ak nepoviem hrubší výraz. Tu zdôrazním, že našťastie po kríze a v rámci krízy ešte z rokov 2008 až 2011, ekonomickej a finančnej, Európska únia prijala celý balík fiškálnych nástrojov a opatrení, ktoré sú a budú k dispozícii na riešenie hospodárskej a ekonomickej situácie, ktorá vzniká a vznikne a bude mať svoj reálny, viditeľný dopad a dosah. Takže máme na to fiškálne nástroje, sú pripravené opatrenia a už overené praxou za tých 10 rokov, že v mimoriadnych situáciách je na dočasné takéto krízy isté nástroje aj zdroje používať. Takže keď hovoríme o financovaní takejto situácie, tak okrem existujúcich finančných a fiskálnych nástrojov, ktoré tu máme, tak sa zriaďuje pri EÚ aj fond 75 miliardový na saturovanie práve potrieb. Práve takýchto vecí? Áno, no, takýchto tak snáď potrieb. O tom teda dosluhujúci premiér vie. Mal by veď na dennej báze sú ministri vnútra aj zdravotníctva členských krajín v kontakte, aby spoločne riešili. Viete, globálny problém, ktorý sa dotýka nielen jednej krajiny, potrebuje spoločné riešenia a výpomoc. No, len či budú, lebo v tomto momente skôr sledujeme to, že jednotlivé krajiny sa medzi sebou, aj členské krajiny Európskej únie, aj keď samozrejme detailné informácie nemám o tom, ktorá komu ako pomáha, ale minimálne z niektorých správ je také ako zjavné, že najmä sa snažia postarať o svojich vlastných občanov a teraz tým myslím od rúšok cez respirátory, všetky tie veci. Dobre, však uvidíme. Pán redaktor, toto je vec národnej vlády, o tom nie je pochyb. Ja hovorím a reagujem na vec, že a situáciu, že to bude stáť nejaké dodatočné zdroje a že tu sú pripravené fiskálne mechanizmy aj na dodatočné možné zvýšenie prípadných deficitov v niektorých krajinách z dôvodu riešenia takejto mimoriadnej situácie. Nič viac a nič menej. A je úplne prirodzené, že je to v kompetencii národných vlád, aby zabezpečili spôsob ochrany vlastných občanov pred biznisom súkromných firiem a predávania nevyhnutných ochranných prostriedkov. Keď už o tom hovoríme, tak ja neviem, možno, že niektoré firmy už podobné aktivity robia, ale nie ste trošku prekvapená, že keďže ten SARS-2 sa nám takto šíri aj po Slovensku a po celom svete, že niektoré z tých našich tu domácich, tých veľkých súkromných firiem, ak by som mal byť taký ironický, tak poviem z tých pár oligarchov, čo tu máme, že ešte neponúkli sami seba svoju finančnú pomoc, materiálnu alebo neviem, akúkoľvek túto tých pár milionárov, čo máme. A tým to nemyslím teraz levočiním, samozrejme. No, viete, že to už ani neočakávam. Správajú sa spôsobom dlhodobo naopak len maximálne využívať verejné zdroje a financie a nie prispievať v situáciách ohrozenia. Vítam preto každú aktivitu súkromnej firmy, ktorá ponúka aj zmenu výrobného programu, aby vyriešila nedostatok ochranných prostriedkov, lebo to je asi najviac alarmujúci problém. Dva alarmujúce. Šírka a rozsah testovania ľudí, nevyhnutné a u nich doma, a teda v teréne, ktorý začal až v podstate v týchto dňoch. Áno. A druhý moment, naozaj dostatočné vybavenie predovšetkým lekárov a následne
pochopiteľne aj pacientov ochrannými prostriedkami. No, veď oni to vidia aj zo spravodajstva všetci. Na Slovensku to vidíme, že máme problém s tým testovaním, že vidíme fotografie z predinfekčného pavilónu v Bratislave, kde musia ľudia v tých horúčkach vonku čakať, lebo po jednom vidíme, že asi nemáme ani dostatočné laboratórne priestory alebo prostriedky na to. Ale dobre, počkáme, možno sa niečo zjaví. Poďme k druhej téme, lebo mám to ešte na vás, pani profesorka, viac. Skúsme. Tá druhá téma je to, čo som naznačoval. Dva týždne sa možno budúci koaliční lídri dohadujú na rozdelení ministerských postov. Podľa toho, čo hovoria, si na nejaké skladanie programového vyhlásenia vlády ešte budeme musieť počkať, že to potom s tým budú prichádzať tí jednotliví ministri, na ktorých sa dohodnú. Ako teda tie dva týždne vnímate a čo toho teraz najbližších dňoch očakávate? Lebo už boli aj také vyhlásenia Igora Matoviča, že do útorka predstaví, potom niekto, že do stredy. Ako to teda komentujete a čo očakávate? Bola som vo vrcholovej politike 7 rokov, zažila dvoje parlamentné voľby, jedny prezidentské, teda aj dvojo rokovanie o prípadnej koalícii a zostavovaní vlády. Aj preto sa pýtam, áno. Takže nejaká skúsenosť tu je, ale popri tom chcem počiarknúť trikrát, že žiaden okamih zostavovania vlády nie je prenosný a kopírovací, pretože vzniká v diametrálne odlišných situáciách. A ja som si tohto momentu a faktu plne vedomá, pretože je iné rokovať o zostavení vlády roku páne 2010, kedy hlavná nosná téma bola nutne sociálno-ekonomická a riešenie 8% deficitu zároveň s 14,5% nezamestnanosťou. To je pravda. A to boli teda seca kramensky ťažké rokovania. Nájsť takýto model, ktorý by riešil jedno i druhé zároveň. A je úplne iná situácia dnes, keď povedzme si to na rovinu, politika má iný rozmer a iný obsah a inú podstatu. Delenie na nejakú pravicu, ľavicu, primárne sociálno-ekonomické témy sú v pozadí, v popredí sú úplne iné témy pre politiku a hlavne sú zjavne poznačené takými globálnymi prílivmi kríz, či už v podobe migračnej, alebo terorizmu, alebo teraz sme svedkami koronavírusu. Ano, no. Keď sa spýtam úplne, že keby som bol taký úplne prízemný, tak je tam niečo, čo vás vyslovene, že vyrušuje, alebo toto, a naopak niečo, čo si hovoríte, že super? Vyrušuje ma postup, ale opäť nemám žiaden nárok a právo hovoriť, ktorý je správnejší. Toto zdôrazňujem, pretože postup v ekonomickej, finančnej kríze, ale aj teraz budeme a zostavuje sa vláda v istom type veľmi rozsiahlej krízy, tak priorita je buď idete cez dohodu na prioritách programového vyhlásenia vlády, teda čo budete v prvom rade riešiť, akým spôsobom, a následne k tomu rozdeľujete a uvažujete o mocenskej stránke politiky. Čiže to sú tie mená a ministri, hej? To je mocenská stránka politiky. Alebo idete opačným spôsobom, najprv mocenská stránka politiky, teda rozdeľujete rezorty a až následne priority. To je prípad tejto vznikajúcej koalície. Obávam sa, že ten druhý postup je vysoko riskantný, pretože i keď by ste sa hneď boli schopní dohodnúť na rozdelení jednotlivých rezortov, budete vystavení ďalšiemu rokovaniu, či priority, ktoré vám predstavia tie rezorty. Budú chcieť aj tí ostatní. Nie len to, či budú navzájom v synergii, teda či budú súvisieť. Navrhnete si niečo v sociálnej oblasti a minister financí povie, no zabudni na to. A ste na začiatku rokovaní. Takže ono to musí byť v kooperácii. Neexistuje striktný rezortizmus, že to viete vyskladať ako mechanickú skladačku. To sú prierezové politiky. Preto sa mi javí, ale opakujem, javí postup, že najprv dohodnúť tie prierezové politiky, spoločné priority a následne, kto za ich výkon bude kompetentný, menej riskantné a rizikové. No, je to široká otázka, navyše som si nevšimol, že by ste zo sebou donesli kryštálovú guľu, ale predsa len sa opýtam, pani profesorka, ako očakávate ďalší vývoj tých rokovaní? Veríte tomu, že
tie štyri strany sa napokon aj naozaj dohodnú, pretože tie rôzne také akoby rozpory nám prenikajú aj na verejnosť, či sa týkajú krížovej kontroly, či sa týkajú obsadzovania silových rezortov, tajnej služby, či sa týkajú ministerstva financií, ktoré chce Matovič, ale chce ho aj Sulík a tak ďalej. A to mohol by som menovať ďalších pár takýchto vecí. Čiže? Je tu šanca, aby sa dohodli. Som presvedčená, že sa budú snažiť dohodnúť, ale viete, dohoda na úvod ešte neznamená stabilitu vládnutia. Pre stabilitu vládnutia dokonca nestačí ani dohoda na programovom vyhlásení vlády, pretože koaličné krízy, ktoré sme zažívali v minulom volebnom období, ale aby som bola osobná aj v počas môjho volebného obdobia, boli spôsobené tým, že zrazu napríklad pán Matovič zahlasoval so Smerom SD pri dvojitom občianstve a bola koaličná kríza, napriek tomu, že to bolo proti prijatému programovému vyhláseniu vlády. A vy hovoríte teraz čo, lebo Robert Fico v tom má jasno, to o rok, rok a pol som naspäť a ešte silnejší. Iveta Radičová? Dávam šancu, že po práve skúsenosti z nestability dodržiavania programového vyhlásenia vlády to poučenie zafunguje. Dúfam. No dobre, tak uvidíme. S tým súvisí ďalšia téma a to je téma, ktorá veľmi, veľmi vážnym spôsobom zamiešala karty v predvolebnej kampani. A nie, že v predvolebnej kampani, ale posledných dní pred voľbami do Národnej rady Slovenskej republiky, nemyslím nič iné, ako návrh strany Smer sociálna demokracia na zrýchlené konanie, na prijatie 13. dôchodkov, tuším zákon o sociálnom poistení. No, podporili ho vtedy, myslím, aj poslanci za Smerodina, ale najmä teda Smer, SNS, Kotlebovci a tak ďalej. No a ten zákon bol schválený, prešlo to vládou, to skrátené konanie, potom aj parlamentom. No a pani prezidentka sa rozhodla včera, že ten zákon podpíše a že v momente jeho účinnosti sa obráti na ústavný súd, teda asi najmä sa bude jednať o ten systém toho schváľovania, čiže či bolo teda v súlade so zákonom použité skrátené legislatívne konanie. Ako celé to komentujete z pohľadu toho, že je to podpísané a z pohľadu toho, že stále platí, že to bol zákon, ktorý vážne zasiahol do predvolebnej kampane a ktorý vtedajšie opozičné strany považovali za niečo, čo je absolútne nepriateľné. Za kupovanie voličov, volebnú korupciu, dokonca tam padali trestné oznámenia. Politika. Opozičné strany, ktoré? Sme rodina, ktorá bude s veľkou pravdepodobnosťou súčasťou novej vládnej koalície, ten zákon podporila a trvá na tom, že aj v prípade, že by iní si mysleli opak, oni vždy budú takýto zákon podporovať, lebo ho mali vo svojom volebnom programe. Áno. Zároveň všetci predstavitelia vtedajšej opozície opakovane v kampanii tvrdili, že žiadne zo sociálnych opatrení, ktoré boli prijaté, nebudú rušiť. To je nespochybniteľný fakt. Toto je politikum, ktoré je okolo tohto zákona o tzv. 13. dôchodkoch. Spoliehali sa, že za nich vyrieši nejak ten problém pani prezidentka, ale ako? Akože ho čo, zavetuje? Ale ako? Keď oni všetci hovoria, že ho chcú mať. Čo to je za dvojtvárnosť a čo to je za spôsob... Aha, čiže z tohto pohľadu ona nemala vlastne inú možnosť, ako to podpísať. Ale tvrdili, že ho chcú mať. To je že pravda. Ho nebudú rušiť. Ďalšia vec, viete, hovoríme o nesmierne citlivej téme. Dôchodky na Slovensku nie sú nijakou veľkou príjmovou kategóriou. Naopak, sú naozaj nízke. Sú tu riešenia, ktoré môže vláda použiť, typu nahradili vianočný dôchodok, pozor, ten je zrušený, 13. dôchodkom, nezabúdajme, že je tu precedens rozhodnutia Ústavného súdu z roku 2008 o tom, ako má byť dodržiavaná proporcionalita solidarity a zásluhovosti, teda seknúť dôchodky pri istej hranici, vlastne toto rozhodnutie neumožňuje. Zároveň dodávam, o akom počte dôchodcov hovoríme, je ich 1 480 000, z nich nad 1 000 eur má dôchodok 7 500 dôchodcov. Ale máme mix solidarity a zásluhovosti. Navyše, ten 13. dôchodok je definovaný ako solidárny, teda tí, ktorí majú menej ako priemer, dostanú viac, tí, ktorí majú viac ako priemer, dostanú menej.
Zároveň je to okamih, pri ktorom citlivo treba reagovať na podporu v novej Národnej rade, čo by s danou situáciou robili. A nezabúdajme, že nepodpísanie by znamenalo, že nebude vôbec platiť. Áno, tým by bol zrušený ten zákon. Tým by bol zrušený. Tak tej druhej časti? Tej druhej časti hovorím, že problémy, ktoré v súvislosti s 13. dôchodkom sú v podstate dva. Prvý, 400 miliónov, ktoré treba z verejných zdrojov, ale podotýkam, že to má hradiť sociálna poisťovňa. To je otáznik. A druhý problém, ktorý je v hre, je spôsob, ako boli schválené a kedy boli schválené. Nestalo sa prvý raz, že tieto dôchodky, teda zákony, boli schvaľované 4 dni pred voľbami, tesne, čiže vstupujú do ostrej kampane. Stalo sa tak aj v júni 2010, tiež 3 zákony, tak to boli dokonca 2 dni. Áno, za prvej Ficovej vlády. No, končiacej. Áno, tlačíte ma. Áno, do takého nejakého záverečného statementu k tomuto. Precedens, či je v poriadku vstupovať do ostrej volebnej kampane, a teda do volebnej súťaže s populárnymi zákonmi v skrátenom legislatívnom konaní je s otáznikom. Viete, že ústavní sudcovia, alebo odborníci, pardon, na ústavnosť sa vyjadrujú rôzne. Jedni hovoria, že je to nepriateľné, druhí hovoria, že a prečo nie, parlament má rokovať do poslednej chvíle, tak sa obrátiť na ústavný súd, aby definitívne povedal, do akej miery je takýto postup. Proti princípom súťaže je úplne na mieste. A znovu nezabúdajme, že obrátiť sa na ústavný súd s takouto otázkou môžete len v okamihu, ak zákon platí a nadobudne účinnosť. Dobre, takže počkáme aj potom na formuláciu, pani prezidentky, v súvislosti s tým podaním. Nie je zatiaľ formulácia. Môžeme sa k tomu potom vrátiť. A čo sa týka tých 400 miliónov, je na novom parlamente, aby ich našiel a na novom ministerstve. Alebo financí. Nech sa páči, môžu predložiť novelu toho presne zákona. Tak, presne tak. Môžu prísť úplne iným tuto, zákonom. Ale túto to zatrhnem už, lebo o tom všetkom ešte budeme určite rozprávať a verím, že aj spolu s vami, len musíme končiť a ja tu jednu otázku vám zase musím položiť, tak vás poprosím, pani profesorka, že veľmi stručná odpoveď. A to je to, čo som na začiatku naznačil. Slovensko zažilo včera absolútne bezprecedentné zatýkanie sudcov. Myslím, že 13 napokon bolo zatknutých, vrátane zastupujúcej šéfky Najvyššieho súdu, čo je teda absolútna hlava z toho nášho nejakého justičného systému. Povedzte, ako toto celé vnímate? Vnímam to predovšetkým hovoríme cez... Prepáčte, že vám do toho skočím ešte hneď na začiatku. Hovoríme tu o justičnej mafii? Dá sa to takto charakterizovať? Určite hovoríme o skorumpovanej justícii vo veľkom rozsahu. Je to bezprecedentný zásah, široký a hlboký, a to je len zásah v jednom regióne. V jednom regióne. To, čo je pre mňa vyrušujúce, zásadné a otvorené, je reakcia sudcovského stavu. Sudcov. Na vzniknutú situáciu. Pretože každý sudca je ústavný činiteľ. Musí byť garantovaná miera nezávislosti súdnictva. Teda sa očakáva predovšetkým spätná väzba a spôsob reakcie na túto vzniknutú situáciu od nich samých. Pýtam sa, kde je mimoriadne zasadnutie súdnej rady. Pýtam sa, kde je zasadnutie sudcovských rád jednotlivých súdov, ktorých sa to bytostne dotýka. Pýtam sa, kde je zodpovednosť výberových komisí, ktorí vyberali kandidátov na tieto pozície na predsedov okresných či krajských súdov. No, neviem, súdov. Jeden z tých bratislavských súdov, myslím, že 5 sa postavil za svojho predsedu a garantuje, že teda, keď aj nebude väzobne stíhaný, že oni teda na to dajú pozor a zaručujú sa za neho. No a druhá reakcia pani Praženkovej, myslím, šéfky súdnej rady, že teda zavolala šéfovi vyšetrovateľov, ktorý je ale povedal, že žiadne informácie v tomto momente nedá. Tak to je asi všetko. Posledná veta, pani profesorka, musíme končiť. Pokiaľ sudcovský stav nepochopí, že dôveru môže nadobudnúť späť len vtedy, keď všetky mechanizmy, ktoré má k dispozícii, použije k vlastnej očiste, tak bohužiaľ, nielen, že si nenapravia renome, ale právom
budú mať prívlastok skorumpovanej súdnej moci. Rozprávali sme sa s profesorkou Ivetou Radičovou, bývalou predsedničkou vlády. Veľmi pekne ďakujem, pani profesorka, že ste boli, a ešte príjemný deň. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dovidenia.